Mirka by si povedala, že už je to 15. časť. No zbehlo to, dosť rýchlo. Extrémne rýchlo. Ani neviem, kedy sme vlastne začali a už zrazu je 15. časť. A mňa by zaujímalo, že čo ľudia z toho, čo si vypočuli, už reálne aplikovali. Čo si ty myslíš? Je to také, že tí ľudia si to vypočujú a následne podľa toho robia nejaké kroky, alebo skôr to tak berú, že zaujímavá informácia, také veselé baby, všetko fajn a idem si ďalej svoj život žiť. Ja myslím si, že aj 50/50, aj tá zabava, aj určite sme zvýšili vnímanie tej reality našim posluchačom. Mne veľa hovoria známych, že no toto bolo také zaujímavé, že mňa to vôbec nenapadlo, alebo že toľko vecí ma napadlo, keď si tam vravela. Vidím na nich, že sa im začína otvárať tá hlava, že začínajú rozmýšľať. Ono tie myšlienky si myslím, že musia trošku tak sadnúť, takže to sú vlastne 3 mesiace, ktoré tu niečo rozprávame, zaujímavé. Začína to niečo robiť a vidím aj tie spätné väzby, aj tie správy, ktoré nám prichádzajú cez Instagram, cez sociálne siete, Facebook alebo aj LinkedIn dokonca. Je to na dobrej ceste. Ja si myslím, že je dôležité tie informácie kvapkať a nie liať na ľudí. A tým, že ten podcast ľudia vedia dávkovať, ako im je príjemné, tak je to podľa mňa praktickejšie, ako keď niekto by sa s tebou stretol a hneď ho konfrontuješ so všetkými informáciami. A trochu by som možno aj zabrdla do také mojej témy, ktorú mám veľmi rada, to je kognitívna dizonancia. Mirka, ty si sa už stretla s týmto pojmom, lebo veľmi veľakrát, keď to niekde spomeniem, tak ľudia nevedia, o čo sa jedná. Nestretla som sa s tým, ale keďže už v aute si mi čosi povysvetľovala, tak už asi aspoň trošku tuším, o čo pôjde. Tak povedz ty, ako by si to tak odborne vysvetlila a ja to potom poviem tak jednoducho. Dobre, tak máme to dobre rozdelené. Tak kognitívna dizonancia je presne to, čo sa v nás deje, keď sa stretneme s novou informáciou, ktorá nabúrava naše presvedčenia alebo pôvodné názory. A možno, že keď počúvate náš podcast a zrazu ste započuli niečo ohľadom hypotéky, o sporení, o peniazoch, čo je presným opakom toho, čo ste si vymysleli, tak v takej chvíli vo vás môže začať rezonovať práve tá kognitívna dizonancia. To znamená, že buď začnete tie informácie popierať, možno, že budete trošku aj nahnevaní na nás, že o čom to vlastne rozprávame, alebo naopak začnete porovnávať svoje aktuálne presvedčenia s tým, čo hovoríme a možno zvážite, že zmeníte svoj názor. A môžete reagovať rôznymi spôsobmi. Prvým je presne to, sú 4 spôsoby. Prvý spôsob je, že príjmete iba časť z toho, čo ste sa dozvedeli. Napríklad vysvetlím to na fajčiarovi, ako to funguje. Fajčiar sa rozhodne, že OK, fajčenie škodí zdraviu a iba z časti príjme toto presvedčenie tým, že obmedzí fajčenie. Druhý spôsob je ten, že úplne príjme informácie, ktoré dostal, takže úplne prestane fajčiť. Tretím spôsobom je, že úplne s tým nesúhlasí, ale pridá si k danému presvedčeniu ešte svoje vlastné. Napríklad začne cvičiť a začnem jesť zdravú stravu, aby som si trošku ospravedlnil to, že fajčím a že si škodím. A štvrtým, tým najhorším spôsobom je to, že popriete akúkoľvek výpovednú hodnotu faktu, že fajčenie škodí a budete naďalej pokračovať vo svojom konaní. A rovnako to môže byť s informáciami, ktoré dostávate z našho podcastu. Vy sa rozhodujete, ako s tými informáciami naložíte, či ich príjmete čiastočne, úplne alebo vôbec. A Mirka, ako to ty vidíš u klientov, ktorú variantu si tak vyberajú tí ľudia? Alebo aké štádia toho rozhodovania v nich prebiehajú? Na začiatku si myslím, že každý klient, s ktorým sa stretávam, je otvorený tým myšlienkam novým, pretože buď sa stretávam preto s ním, že má na mňa nejaké odporúčanie, alebo proste vyslovene ma vyhľadal skrz nejakých možno už tých impulzov, či už je to cez realitku, cez podcast, cez sociálne siete a podobne. Vidím tam, že dávajú tomu šancu, to je prvý taký začiatok a jasné, už ten rozhovor sa potom vyvíja. Sú áno témy, kde to presvedčenie vieme zmeniť automaticky alebo hneď. Ja som tam za tie fakty, pretože veľakrát ten klient presne sa rozhoduje tými emóciami. Ja nie som zakomponovaná do toho problému, nazveme to, alebo do toho emočného stavu, že povedzme máme klientku, ktorá sa rozviedla, hľadá si nové bývanie, nemala skúsenosť ani s hypotékou a nemala skúsenosť povedzme ani s poradcom a tým pádom je to niečo pre ňu nové, takže tá hlava môže tam pracovať, že aby ma niekto ďalší v poradí, povedzme ako ten bývalý partner neoklamal, takže naozaj sú tam tie alerty, ktoré ako ona
tam určite má. V podstate ja som tam od tých faktov a toto je to, čo si myslím, že ak ten človek naslúcha, príjme to, že je tu nejaký odborník, tak dokáže taký prvý krok urobiť k tej zmene, aby si nechal poradiť a aby to mal správne. No a jasné, že sú témy, ktoré povedzme sú ešte náročné na tú zmenu v tej hlave a na nich pracujeme. Čiže ako si dobre povedala, že treba tie informácie kvapkať, neliať, tak myslím si, že ja už dneska viem vyhodnotiť, či pre toho klienta aký objem tých informácií je aj potrebný v tej chvíli, alebo na to konkrétne dané stretnutie a veľakrát aj tú tému rozoberáme na 2-3 sedeniach, aby ten človek mal ten priestor, aby si ho vôbec doprial. Včera som napríklad mala klientku, ktorá je kardiologička a vraví, že keby náhodou, že zazvoní telefón, že ja musím utekať, mi zavolajú, že je infarkt a zase pre mňa to bolo také emočne, čože ona to berie ako automaticky, toto je moja práca, nemá k tomu žiadne takéto emočné napojenie, berie to ako bežnú rutinu a presne aj u mňa to je tak, že pre niekoho tá hypotéka je vlastne celoživotná nejaká zodpovednosť, nejaké rozhodnutie a prikladá k tomu nejakú, možno aj ten strach, obavy a proste tie emócie hrajú svoju rolu a pre mňa to je kvázi ďalšia hypotéka v poradí, v danom dni, mesiaci. Dokážem sa na to inak trošku pozrieť. Čiže je to o tých faktoch, o tých číslach. A ja si myslím, že veľmi súvisí s tým potlačením tej kognitívnej dizonancie to, aký si informovaný. A niekto potrebuje tých faktov viac a niekto menej. A ak niekto sa potrebuje viac presvedčiť o tom, že skutočne robí dobré rozhodnutie, tak si potrebuje tie veci naštudovať. Viem, že ty na svojej stránke fialek.sk máš aj určité články. Všimla som si aj, že tam možno niečo ako blog máš. Tak aj tam doplňaš nejaké informácie ohľadom hypoték a ako to možno prebieha, že človek, ktorý má ešte pochybnosti, zvažuje to, tak môže sa aj tam prísť pozrieť a možno trošku si osviežiť tie informácie. Určite, buď cez tie články sa dá trošku navnímať nejaký pohľad. Sú tam aj nejaké také otázky od klientov, ktoré sme vybrali, také tie bežné, že ak to, tak čo potom. Čiže možno aj tým sa dá nejako ako keby inšpirovať, taká poradňa, nazvem to. Ale ja dneska aj, keď mám nejakých klientov a sa bavím na nejakú tému a pamätám si, že zhruba sme to mali v 7. alebo povedzme, ja neviem, 6. časti, tak posielam tým klientom aj po našom stretnutí, že viete čo, že k tejto téme si ešte, keď máte tých 20 minút, vypočujte povedzme ako keby tú časť a viacej si to tam zvedomíte. Už mi aj ako klienti potom vravili, že my sme počúvali v aute a ešte asi ďalšie 3 časti. Kopu tých vecí si tam navnímajú a navnímajú si to, že aha, že dá sa aj nad tým takto rozmýšľať a potom vlastne im to tak uľahčuje ten pohľad na tie financie. Možno je fajn sa tak aj si vedome povedať, že si rozkuskujem ten proces toho rozhodovania alebo toho menenia názoru. Mne veľmi pomohlo, že sme si s manželom dali urobiť u teba ten certifikát hypotekárny. Ako keby som si to rozhodnutie urobiť určitú investíciu rozdelila do určitých fáz. Tá prvá fáza bolo to, že sme vôbec o tom rozprávali, že som si o tom niečo musela naštudovať, si mi niečo vysvetlila. To bola prvá fáza. Druhá fáza bolo, že sme prišli si urobiť ten konkrétny certifikát. Ďalšia bude hľadanie nehnuteľnosti a tá posledná už rozhodnutie kúpiť niečo. A veľakrát, keď ľudia nevidia tie jednotlivé fázy toho procesu, sa zľaknú, že to je veľmi veľký krok alebo veľmi veľké rozhodnutie a to, ak to majú takto rozkuskované, im ako keby uľahčí tú zmenu, alebo to, že musia urobiť nejaké radikálne rozhodnutie. Určite som za to si to rozdeliť step by step, presne ako ty si to pomenovala. Prichádzajú na trh mladí ľudia, ktorí nemali skúsenosť s tou hypotékou. U nás na Slovensku dosť veľa mladých stále percentuálne žije s rodičmi, alebo teda v tých pôvodných nehnuteľnostiach rodinou. A tam ten strach z toho, že či mi to prejde, či mi to neprejde. Istým spôsobom, keď si vyberáš nejakú nehnuteľnosť, musíš zaplatiť rezervačný poplatok, ten nie je zase malý. Myslím, že dneska sa hýbe od 3, možno aj do 10 000 eur. Zariskovať, že dám tú čiastku a potom mi to neprejde, tak je určitá forma strachu, ktorá môže ma odrádzať práve od toho rozhodnutia. A dneska sa stretávam, ty si to nazvala tak slangovo, presne ako aj ja to nazývam certifikát. Je to reálne schválená regulérne hypotéka na nešpecifikovanú nehnuteľnosť, čiže ako keby právna forma je riadna úverová zmluva, čiže nie je to nejaký dekret na stenu alebo diplom, aby sme si to nepredstavovali nejak v takejto podobe, ale je to hypotéka, ktorá je už schválená, je platná, ale nie je v nej uvedené, že čo konkrétne ešte kupuješ. Čiže ono sa to potom tak dodatkom doplní
keď ten klient príde a povie, že toto. A mám teraz aj klientov, ktorí žijú v zahraničí, a povedzme akože v Anglicku, mám klientov, ktorí žijú aj v Nemecku aktuálne, v Českej republike, a práve toto sú klienti, ktorí sú veľmi prekvapení z toho, že niečo také tu máme. Toto je taká prvá voľba, pretože ak mám aj zahraničný príjem, povedzme, nie som na tom Slovensku, tých dokumentov je dosť veľa, prídem tu možno len na krátky čas, keď sa stretnem ja s tým klientom, tak, a potom zase musí odletieť alebo odísť do tej práce, do toho zahraničia, tak toto je dobrá cesta, pretože vieme ten proces, ktorý je rozsiahly pri kúpe nehnuteľnosti, rozkuskovať na tie časti, a hlavne je to bezpečné, že ja už napríklad viem, že aj napriek tomu, že mám príjem v českých korunách z Čiech, tak už mám dneska schválených 200-300 tisíc a ja si viem hľadať tú nehnuteľnosť práve do tej sumy. Takže mám zastúpenie aj pre takýchto klientov. Je to tá forma toho bezpečia, je tam tá istota toho, že nejdem do nejakého rizika a už ten klient proste vie, že to má schválené a nemá problém si zobrať príklad dovolenku na týždeň a prísť na to Slovensko, si pozrieť tie nehnuteľnosti, pozrieť si proste, čo tu je v ponuke, jednať s maklérmi a vybrieť tú nehnuteľnosť, zase nám podpíše nejaké dokumenty, či už nejakú plnomoc alebo nejaké podklady, ktoré sú potrebné, aby sme mohli aj bez neho konať, a odletí, odíde a zase my môžeme pokračovať v tom ďalšom procese tej kúpy. Takže perfektná vec a je to určitá forma, kedy tá hlava sa postupne pripravuje na to, že áno, že bude mať takýto záväzok a chcem ho mať. Hej, to je dôležité, že ja ho chcem mať. Ja. Alebo keď si v tej banke a podpisuješ ten certifikát, to nikto ti netlačí, že musíš to podpísať a tu a teraz, ty to vlastne chceš. Takže to je dosť dôležité si povedať. Keď to zoberiem aj z hľadiska maklerčiny alebo predaja nehnuteľnosti, tak aj makléra vždy poteší, keď ten klient už má ten certifikát, lebo nič nie je horšie, ako keď niekto ti povie áno, beriem, máme záujem, ty možno už to berieš ako záväzné a nakoniec zistíš, že mu tá hypotéka neprejde. Alebo je veľmi nepríjemné, keď on zloží tú zálohu alebo tú časť a teraz nie každá realitka to má, takže tú časť vráti. Alebo podľa toho, ako majú zmluvu nastavené. A zase, vieš, prečo by to mali vrácať? Ja tým, že robím aj s tými realitkami, tak ako keby vidím z tej strany aj druhej tú pravdu a povedzme, ak by ja som bola na strane, aby aj možno, keď niekto nás počúva a kupuje tú nehnuteľnosť, tak trošku dostať, rada by som vlastne ukázala aj tú druhú stranu, že ako sa cíti ten, čo predáva. Lebo to nie je len o vás, že vy to kupujete, ale je tu niekto, kto predáva. On zveril svoju nehnuteľnosť tej realitke, tomu maklérovi, a zveril mu to, že nájde ten maklér pre neho najlepšieho kupujúceho, ideálne v hotovosti, áno, ale tak reálne dneska sa dosť veľa vecí predáva kombináciou hotovosť a úverové financovanie, takže je to v poriadku, ale ak už je to úverovou kombináciou, tak aby sa nestalo to, že niekto mi zarezervuje moju nehnuteľnosť, povedzme na mesiac, alebo možno mesiac a pol, na konci dňa, jak sa vraví, nevybaví tú hypotéku a ja som za mesiac a pol mohla to predať niekomu, kto by mohol možno prísť v hotovosti, možno by bol lepší, čo sa týka úveru, mal by lepšiu bonitu, už som mohla mať moje peniaze z predaja na účte, pritom som čakala, kým tá protistrana, kupujúci si vybaví tú hypotéku, no bohužiaľ sa to nepodarilo, lenže realita je taká, že ja som mesiac a pol, keby som tie peniaze mala v hotovosti pred mesiacom a pol, mohla mať povedzme 100-200 tisíc na účte nejakom, alebo v akciách, alebo keby mi ich previedol predávajúci, ja ich mám dneska na účte, ja ich môžem vložiť do nejakého fondu alebo do nejakej úložky a ja za mesiac a pol mám nejaký úrok z toho. Čiže nie je to úplne tak, že prečo nám to nevrátite, keď my sme nevybavili a vy ste sa obohatili. Poďalšie, ten maklér mal tiež nejakú prácu, stretával sa, telefonoval, komunikoval s bankou, robil sa tam posudok, musel tam prísť na tú obhliadku s tým znalcom, na tú nehnuteľnosť, keď sa ten posudok pre banku robil. Boli tam nejaké prípravy od právnika, aby niekomu banka mohla schváliť hypotéku. Banka potrebuje predlohu právnej zmluvy, čiže kúpno-predajnej zmluvy v nejakom návrhovom podaní. To musí urobiť nejaký právnik a tá realitka toho právnika musí zaplatiť. Tá zmluva bola pre toho klienta nachystaná. Nebolo to, že proste ten klient si to sám platil dopredu. A toto dáva zmysel, že ak príde klient, ktorý už má, povedzme, schválenú tú hypotéku na nešpecifikovanú nehnuteľnosť, tak ja si myslím, že je dosť porovnateľný s hotovostným kupcom. Čiže zdvíha si svoju bonitu v
v tom obchodnom vzťahu, pretože ja ako maklér, realite, ako špec ty za seba, ja by som sa zase potešila, že super, že má peniaze, má to vybavené a reálne ja viem, že nedôjde v tom procese toho mesiaca k tomu, že mi zavolá možno týždeň pred koncom tej rezervačky, že tak nepodarilo sa nám ten úver vybaviť, alebo nemáme dostatok peňazí, alebo bežne sa to teraz stáva tiež, že schválili nám o toľko a toľko tisíc menej a nevieme to vyplatiť. Hej, že vyberú si tí klienti byť za 150 000, ale reálne dokážu dať dokopy 140 000. A teraz tých 10 000 je natoľko problém, že oni vlastne tú kúpu aj tak nevedia zrealizovať. Ako aj nám sa teraz vlastne stalo, z našej skúsenosti poviem, že do určitej sumy sme mali 90% financovanie a už potom nad tú sumu 80%. To bolo tiež niečo, čo najlepšie si to zažiť na vlastnej skúsenosti. Keď som pochopila, že je to super to vedieť vopred. Lebo na čo by som pozerala byty nad tú sumu, keď viem, že chceme 90% financované. Áno, pri 90% hypotéke sa bavíme o tom, že ty zakladáš povedzme byt za 120 000, banka ti dáva 90% záloženej nehnuteľnosti, a teda aj kúpnej ceny, v tomto prípade, keď ide o kúpu, a to je 108 000. Čiže ak ja idem do kombinácie 90 a 10, tak je to vyššie riziko pre banku, ako keď idem do kombinácie 80 a 20. A vlastne tým pádom tie limity na výšku poskytnutého úveru sú iné. Hej, čiže napríklad klientovi úplne v pohode môže výjsť pri 90% financovanie limit do 120 000, čiže vyberie si byt v hodnote 133 000 povedzme a tých 13 000 bude platiť hotovosťou, 120 dostane tú hypotéku približne. Ale ak by klient si vybral byt drahší a išiel by do 80% financovania, tak nemusí dostať len tých 120, ale kľudne by mohol ísť aj do 150-160 000, ale musel by kúpovať byt v hodnote 200 000 a byť zakomponovaný v tom obchodnom vzťahu toho platenia 40 000 hotovosť, 160 hypotéka a tej banke by to vôbec nevadilo, že dáva 160 namiesto tých 120, ale je tam iný rizikový pomer, kto koľko do toho vlastne dáva tých peňazí. A to klienti napríklad nevedia. Ja sa veľakrát stretávam s klientmi, ktorí prídu, že v banke mi povedali, že vychádza nám 180. Ale pozor, 180 čo? Na 90% financovanie, na 80% financovanie, na byt, na dom, na výstavbu, pretože napríklad na výstavbu niektoré banky dávajú len 70%, na domy rodinné 80%, niektoré byty sa dajú aj na 90% financovať a niektoré aj domy sa dajú na 90%. Ale nie všetky. A to je dosť rozdiel. Čiže ten klient niekedy prichádza z banky poučený už, aj za mnou, ale nie natoľko, aby dokázal to rozoznať a aby dokázal proste tomu absolútne rozumieť. Toto by sme si mohli ešte rozobrať v nejakej časti samostatne, to financovanie. Určite, toto budeme rozoberať ešte, to je veľká téma. Toto je určite zložitejšie ako na pochopenie a myslím, že viacerí by ocenili, aby si to trošku bližšie vysvetlila a polopati, lebo ani ja sama som tomu úplne nerozumela, ako to funguje a veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia mi volajú na pozemok, s tým, že si myslia, že ho budú 90% financovať hypotékou a nie je to tak. Takže toto ešte určite budeme riešiť v ďalších častiach. Asi to najpodstatnejšie z toho všetkého, čo mali sme v tejto časti povedať, je to, aby ste len nepočúvali, ale aby ste aj aplikovali tie veci, ktoré si vypočujete a mali z toho tým pádom užitok. Lebo len si niečo vypočuť alebo len si niečo prečítať je absolútne neplatné, ak nič z toho nepoužijete. Tak vieš, poznáš to známe. Čas sú peniaze. Takže ak ten čas strávený s nami trávite a míňate, tak potrebujete ho aj trošku premeniť. Áno, nech vám to zarába. A nech máte radosť z peňazí.